Na dome číslo 65 dnes prebiehalo viazanie výstuže železobetónového stropu. Mimoriadne náročné boli najmä časti nad priestrannými terasami, no naši majstri to zvládli na výbornú. Poďme sa teraz pozrieť na dom číslo 66, kde už krásne vidieť tvár celej stavby. So svojimi čistými líniami a veľkorysou dispozíciou sa hrdo týči smerom k oblakom. Každý dom má svoj vlastný príbeh a my ho píšeme poctivo, krok za krokom. Toto všetko vzniká v atraktívnej lokalite Senec Lužianky, v tichej časti mesta s výbornou dostupnosťou do centra, ale aj na diaľnicu smerom do Bratislavy či Trnavy. Lokalita je ideálna pre rodiny, s pokojom, súkromím a zároveň všetkým, čo potrebujete na blízku. Pre viac informácií navštívte stránku maxbau.sk alebo zavolajte na 0911 040405 a dohodnite si obhliadku.